zo 4. kategórie, keďže tá mačička bola nominovaná sama, nie je tam ani kocúr, takže automaticky súťaží už v tejto záverečnej súťaži. A pani Elena Nosková, keďže ona je posudzovateľka na všetky kategórie a všetky plemená mačiek, urobí teda číslovanie poradí týchto mačiek od 1 po 4, od 1. až 4. miesto a my to voláme, že best of best, takže najlepšie zviera z najlepších dospelých, takže najlepšie dospelé zvieratá a urobíme poradie od 1 po 4. Že včera tak ani nedopadlo, ne? Takže pani Elena už rozhodla, keď to napísala do môjho papiera, už mám očíslované poradie, viem, to je 1., 2., 3. a 4. Takže začneme predstavovať víťazov od 4. miesta. Musím si listovať, aby som vedela povedať tie mená. Takže Best of Best 4. Best in Show kategórie 4. sa stáva mačka a chyba kočková siamská ščokohrnený odznaky s číslom 169. Best of Best 4. Majiteľkou je pani Anna Bendová z Českej republiky, takže srdečne blahoželáme a už teda ide konečne nejaká cena aj do Čech. Takže Best of Best 4, takže 4. najlepšie dospelé zviera na našej výstave a zástupca 4. kategórie. Best of Best 3.